Ako správne určiť astrologické znamenie svojho domáceho miláčika? Postup, ktorý použijeme, nie je ten istý, ktorý budeme používať pri ľuďoch. Nebudeme používať slnečné znamenie, teda znamenie, dajme tomu 14. apríla, je slnko v baranovi, to znamená, že si baran. Použijeme inú metódu, ktorá sa viacej hodí na výpočet znamenia pre zviera, pre domáceho miláčika. Prečo? Nuž, slnko predstavuje v astrológii identitu. Ľudia majú ohľadne svojej identity rôzne nápady, rôzne presvedčenia, spomienky. Dajme tomu, že blíženec si pomyslí sám o sebe, aký je vtipný. Či už je alebo nie je, možno iní ľudia s ním nesúhlasia, ale on si to o sebe pomyslí. Takže zvieratá nemajú takýto set myšlienok, nápadov a presvedčení ohľadne svojej identity, čo znamená, že slnečné znamenie u nich nebude hrať nejakú veľkú rolu, plus častokrát sa stáva, že vlastne určité zvieratá vždy vrhajú zvieratá svoje mláďatka iba v určitom čase roka. Takže toto fungovať nebude. Na čo sa ale pozrieme, je lunárne znamenie. Luna mení znamenie každých 2,5 dňa, čo znamená, že budeme potrebovať vedieť čas narodenia a tiež deň narodenia presný. Ak máme túto informáciu o svojom domácom miláčikovi, dajme tomu, že sa narodilo 15. augusta 2015, dajme tomu, tak si dáme do lunárneho kalendára tento dátum spoločne s časom a zistíme, v akom znamení bola Luna v tomto čase v ten daný rok. Toto funguje z toho dôvodu, že Luna hovorí o inštinktívnej stránke. I keď by sme išli posudzovať lunárne znamenie istého nejakého človeka, tak by sme zistili o ňom, aké má inštinktívne reakcie, ako reaguje na dotyk, alebo nad čím sa zamestnáva vo svojej mysli. Takže viacej taká vnútorná, inštinktívna časť toho človeka, pričom zvieratá, keďže sú ovládané inštinktmi a pudmi, alebo tiež priamými reakciami na podnety, budú práve ovládané týmto znamením, týmto archetypom, ktorý vládol znameniu Luny v čase ich narodenia. Keďže, ako som povedala, zvieratá nemajú taký zložitý spôsob, akým premýšľajú alebo kontemplujú o svojej identite, stačí, keď si zistíme element. Dajme tomu, že keď sa narodil tvoj miláčik, mesiac bol v znamení vodnára. Teraz sa pozrieme, vodnár je vzdušné znamenie, to znamená, že tvoj miláčik bude viacej pripravený príjmať určité podnety, ktoré možno súvisia s komunikáciou na báze slov alebo hudby. Ak to bude ohnivý mesiac, napríklad v znamení barana, tak tvoj miláčik bude viacej aktívny. Ďalej, ak by to bol vodný mesiac, tak tvoj miláčik bude mať možno rád dotyky alebo bude viacej ňuňavý, taký, že radšej sa bude túliť. Ak to bude v zemnom znamení, tak bude hlavne chcieť žrať, hej? Takže skôr si pozrieme ten element.